Močenský zväz záhradkárov v spolupráci s obcov pripravil pre vinárov a priateľov vína výstavu vín s takmer 100 zoriek. V tomto roku sa v našej obci konal už 33. ročník výstavy vín. Zorganizovala ho základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov v Močenku v spolupráci s obcov. Verejnej výstave vín, ktorá sa konala v priestoroch spoločenskej sály obecného úradu v sobotu 9. apríla, predchádzala odborná degustácia 2. apríla v tých istých priestoroch. Čo týka samotnej degustácie, tak tento rok sme mali 95 vzoriek. Samotná súťaž prebiehala tým, že sme mali 3 komisie, trojčlenné. Vzoriek sme mali 95, z toho bolo 61 bielých, 9 rosé a 25 červených vín. Také novum pre nás je, že tí, ktorí získali zlaté medaily, majú v regióne Vitis, mikroregióne, postúpiť do tejto súťaže, ktorá sa bude organizovať v Močenku 22. apríla. Zhodou okolností v Močenku získalo 10 zlatých medailí vystavatelia z Močenku. Samozrejme, boli tu aj ďalší vystavatelia ako z Jarku, Savaja Čápora a ďalších okolitých obcí. V deviatke degustátorov z bližšieho i vzdialenejšieho okolia boli aj Močenčania, ktorí sa ochutnávaním a hodnotením vína zaoberajú. Táto degustácia je veľmi dobrá. Nebolo veľmi veľa vzoriek, takže dobre bolo, že boli sme 3 komisie, nemali sme veľa vín, takže dalo sa to dobre objektívne zhodnotiť a bola som tu veľmi spokojná. Kvalita vína z minulého roku je, myslím, tiež vynikajúca. Tak myslím, že to bude také celkové spokojnosti aj vinárov, aj zúčastnených, aj organizátorov. Dúfam, že to bude všetko dobre. Z bohatej ponuky vzoriek vín hodnotiaca porota v tomto roku vybrala troch šampiónov. 14 bielým, jednému červenému a jednému ružovému vínu udelila zlaté medaily. Strieborné medaily si odnieslo 36 bielých, 11 červených a 5 ružových vín a bronzových ocenení bolo udelených spolu 16. Na výstave vín sa zišli vystavovatelia, ktorých zaujímalo, ako sa ich vína umiestnili, ale aj iní vinári a priatelia vína, ktorí prišli ochutnať vína z viníc v okolí Močenka. Veľmi dobre, je to na dobrej úrovni. Vidím, že proti vlastnému roku sa to úplne zmenilo a vypadá to lepšie, páči sa mi to. Na akcii podobného typu som prvýkrát. Som veľmi milo prekvapená, hoci nie som veľký odborník na víno, ale zatiaľ všetky tieto vzorky mi veľmi chutili a som rada, že takto sa propaguje aj naše víno a naša obec sa takto zviditeľňuje. Najviac najvyšších ocenení, teda zlatých medailí, si v tomto roku za svoje vína odniesol domáci vinár Vincent Lenčeš. Z 5 vzoriek, ktoré dal na výstavu, boli 4 zlaté. Tieto vína, to je výsledok našej práce. To je močenské v tých vinohradoch. Niekto špekuluje, donesie hroznú kúpi, ale tak ja robím z toho môj vinohrada. A ja vždy tvrdím, jakí sú ľudia, taký je národ, ale aký je vinár, také má aj víno. Porovnávam s týma druhýma, tak práve chutná vec, polovičku v tom, no niektoré sú také síni trošku viac sírené. Ja nemám rád keď moc síry. Síru treba mať určite, ale niekto sa bude sa mu pokaziť a dá tam viac síry. A to ja nemám rád tu vo víne. To síra musí byť, bez toho neexistuje, ale nie je moc. Zaujímavú 33. výstavu si nenechal ujsť ani starosta obce Roman Urbáni, ktorý si váži prácu vinárov a ich zápal pre vec. 33. ročník súťaže močenských vinárov je veľmi dobrý počin a krok, pretože víno a práca vo vinohrade je celoročná práca. Títo ľudia potrebujú odprezentovať výsledky svojej činnosti a som rád, že v tomto roku sa organizátorom podarilo nazberať dostatok súťažiacich a že aj pripravili túto verejnú degustáciu tak, aby odprezentovali svoje vína a teda výsledky svojej práce. Vystavovatelia, ktorí za svoje vína získali na Močenskej výstave najvyššie ocenenia, môžu svoje vína prihlásiť aj do súťaže o šampióna Vitisu, kde sa bude hľadať najlepšie víno spomedzi bielých, ružových a červených vín. Súťaž sa bude konať 22. apríla.